Jak chcete dať ďalšie videá, tak dajte A like. ešte zaprdíte na tú súťaž, ktorá má byť. Rozdávame účty, či neúčty, ale že budeme vás mať už friendov. Keď chcete to, tak dávajte odbery a lajky. Ale tam sú aj viacie. Pozor, tam môžete vyhrať zľavý hru, môžete vyvoliť dejku a môžete mať aj viac tam. Môžete vyhrať ešte nejaké veci do 5 gul. A toto sa vám určite bude hodiť, akože. A prečo ste mi nedali ani jeden odber? Za to ten deň. No, povedzte. Komu sa to nepáči? Ja sa tak snažím točiť videjka. Včera. Nie, prečerom, 20. dneska 27. Aha, deň. A dávajte lajky, prosím, aj odbery. Ja som smutný. Jakého? Jak sa volá, neviem, ako sa volá proste, ale to sa to nabrala. Proste tak, ale proste musíš mať nových brawlerov, ale proste ja som bala akože... Čo? Nič vám, tyč. 25 Že proste ty si sa radoval z toho, ale ja som keď si sa Piper ako ja mám Piper, mám Piper konečne, bo ja som ju nemohla dostať nikdy z nejakého sa blokovania, že nemala nič, lebo mi má nízke šance, že ju ale mňa dostal, neviem, Angela, ktorý akože je to taký opobral, ja môžem povedať, že viem. Už sme spolu na šoféri? Neviem. Hej, sme. A on sa tak radoval, že jej, mám Angela, ale máš Angela, ale Angela to ničo ne. Ten brawler je prechádzať cez vodu, to je pravda, je. Ale iba toto. Ale je ten brawler medzi tými je edický, ale je medzi tými, ktorý je silnejší. Ale ty musíš sa naučiť s ním hrať. Včerajšia to neprehral už, takže iba 20 pohádkov museli mám na ňu. Mama, lebo mi vyšlo, nemôžu nič. Do dedík, čo vám dá, nemáš? Dedíko, maličky a či vykováže, rodiče. Si kúpil toto za 25 robuxov. Hej. Čo si dostal? Nič. Ty si, biďo. Iba šťastie aj tedy. Jeho bol to spokojný. Čo? Aha, to je to. A to je spať. Jo. Oddawajcie proszę. Jeszcze nie, albo jeszcze to nie mogę na tej update. Prawda. A na tym kanale budu iba vychádzať tutaj z Robloxu, z Brawl Stars aj takých hier budú vychádzať shorty, nebudem točiť na tým kanále, lebo nechce sa mi. Ale Brawl Stars budú vychádzať aj na mojím už kanále budú vychádzať. No hovorí po východňarsky. A poznáte mu na čo je zo Sabinova.
do P, ale to nikt nemôže vedieť. V jednom videu. Hej, povedal, však čo je to východňa? A povedal, že toto, jak šoferoval jeden motor, Lucky Gogol. A tu má Lucky Gogol. To je video. Ja. Ja. Tam sú balóny. To je... Tam hore. To čo? A neviem, prečo sú balóny. Kde? Tam by sú pomeránky. Čo? Ihaj, či si ma to dělá? Ja áno. A to tu hrať, tu je oveľa lepšia, než Ty. ostatné lebo keď máte 59, Ja povedal. To čo by to bolo? Ja takých hier, ktoré sú napodobujú Petru, alebo Ale oni to robia na rokom. Že by si pomilujú a že by mali radosť, čo im padá. To je na ruč. ale to prečo je to Petru? To je nová hra od Big Game. To viem, čo myslia táto sponsorova. Lebo Štepca na kanále to povedal do videa, že ja som to uvedel dávno, že bude vyrobená 5G a... Ale čo? Vyzviate, čo máte je? Áno. Každý to vie. Ale to väčšie človek. To na šťastie. Je toľko ovocia. Iva! Ale ja si vždy robím toto, jak sa volá, čo farebné ovocie. Dávajte prosím odber. Som nešťastný. Dávajte mu odber, ani like, ale dávajte mu dislike a odber. Dávajte mojej sestre na kanál like aj odber. Ja som tak malo odberov. Ja mám 0. A to chceš, že to všetko dá. Ja tu, Dáku. keď nemám. Ešte musím poslať. Alebo dám ti ja česku. Nie, ja si pošlem. Ja si pošlem. Také čestku. Idem na môj hlavný kanál. Ešte na môj hlavný účet. A prečo som na Brawl Starse? Love Saber. Love Saber. Ako pís. Začne Mila toto. Ani ja sám neviem. Viete čo? Ja... Kde? A kde? Ideme. Ne, dobre, som si... Ale všetko sa toto. Čo som dostala? No? Uka. Musím počkať trošku rybáriť česky do videa vykladať. 125 000 vypadol späť. Nie. Ahoj. Live server. Prišlo mi to? Ne. Ne, neprišlo mi to. Dám si trade a si nahadzujem nejaké čestky. Aha! Ja som spadol do vody. Počkaj. Nie, som to eventu teraz. Na jeden ten hláky. Máš tu 3, máš tu 7 tých a
Ešte máš tu jednu. Ja sa teším. A ešte ti dám nejakého peta, utrhnem toto. Toto I ti do dám. you love me? I do the share never. A dám ti toho Freemilan. Ever feel so Díky. Podáte pesničku. Som si poslal nejaké I veci. love you, my life. Our friends, I know you like baby. Oh, like baby. Oh. Idem si na videjko otvoriť nejaké tuto čestky. I do you love me? Ja si ich nemôžem otvoriť. Shut in the back. Aha, môžem. Som si ich otvoril všetky. A čo daj? Toto je veľa vecí. A čo na čo? Na láky všetko. A ešte jednu to. Tu? Gemov. Tu nula. A to dostáš si gemy. A vidíte? Teraz si idem otvoriť ten najviac ultra. Lucky Potion. Ja zbieram česky a potom to vyťahnem, keby by otvárené tie česky, lebo... Ja spriam preto česky, lebo to vyťahnem. No a když nebudu vždy speciálne, to alebo také veci negatívne, ale teraz som malá, lebo teraz budem väčšinou na to. Si ešte pošlem na čo, že by som mal tu do videjka. Auč. Nechajte sa prikvapiť na toho súťaž, to tá súťaž je strašne dobrá. Pomnička dosadí veľa kémov od nás, môžu vyhrať dvaja fľušici, ktorí nás strašne zapisujú, alebo proste majú like a odber na všetky videá, na všetké. Na mňa. A jeden fľušik bude môjho brata a jeden fľušik alebo fľušička bude moja. Takže môžete vyhrať nie len gemy alebo čestky, môžete vyhrať aj nejaké ovocie a proste aj vajíčka. Proste môžete všetko a za to teraz hrajeme a sa ešte pecku, lebo sme pripravili toto súťaž, že ste mali čo čestky. A pôjdeš teraz do serveru, či kto nás tu pôjde do serveru, bo si chcem poslať jednu vec. Dobre, už môžem ísť. A napíšte do komentáru svoje nickname. Ne, moje svoje meno alebo svoje do komentáru. A ešte si otvoríme na videjku nejakú Magic. Koľko začali vidieť? 13. 14. Do you love me? A ja nemám ešte A ja si nemôžem poslať nič už. A do you share a shop at that bar? Do you pray? Dobre, si ideme otvoriť takú kostku. Co nám padne? 10 miliónov, to je také fajné. Tak aspoň na videjko som otvoril. Takže dávajte like a odber na naše videjka aj na mojej sestry videjka. Keď chcete ďalšie také videá z pecku, tak dajte like a odber na náš kanál a čus. Čus! Čus.